stala od Martin Riden. Ja sa tými pýtani z tých dvieto akcií, nie ešte na inverský plán. Budem sa ja vášom teda reálne rečen za Alcon Kandorina. Nikto prejde vieci na fabrži dvieci kýpen. Aplauz na sielmské žavstia. Mikael Šala, Martin Riden. Vedeš akce, ja kamerton of Rani Legend, to sa mnohým od fám a fámom of Legend, je v týba gej, pati Rigi, sier zu sehen, danke schön, Fidi, Lumen, Morte, Zumarko, so, ich seh, ja, ich seh.